Vítajte u nášho 5. vlogu. Dneska budeme hovoriť o Jamesovi Diamondovi z Big Time Rush. Najkrajšie, máme ho postupy, jak byť krásny. Prvé, táto sa očesajte. Za druhé, osperujte si vlasy, aby vám voňali. Za tretie, posilujte. A za štvrté, oddychujte krásnymi vlasami. Oddychujte na pláži. A toto dneska nie je ešte koniec. Ešte bude ďalej videa. Ešte ďalej bude vlog. Je to najkrajší z Big Time Rush a pýtal sa k ním ako druhý, ale poviem vám niečo. To je najkrajší. Všetci štyri sú krajší. A keď chcete vedieť, ja už za nimi pôjdem a do Los Angeles zostane tam myslím navždy, keď budem dospelý. Ale mám trošku vidíte, mám trošku väčší. Tak, a čo som to chcel? Má svoju holku Lucy a furt ho chce, lebo ona ho nechce. A tak, áno. Takže môj kamarát už má 2 kanály, ja už viem, ak sa vytvára zoznam videí, tak odkažte mu to, alebo mu to napíšte za mňa, alebo to ja napíšem. Tak sa majte. Čus.